3, 9, 4, 8, 3, 9. 3DI. To som iba diváci dal na rýchlo. Iba som... Daj mi to. Nedám. Daj mi to meno. Buď ticho. Kamo. Ale, Mišo. To je nový účet. Nepoviem ti nový účet. No, dobre. Blueberry zasadíme. Strawberry, to som. Karot. Zas veľký karot rásky. Klasika veľké karoty. Pre mňa je to klasika. Ja som zvyknutý na veľké karoty. Čautíky.